Prečo vznikol Affilkit? No Affilkit vznikol kvôli tomu, že chýbala na Slovensku takáto platforma, ktorá by združovala značky, e-shopy a rôzne osobnosti za účelom toho, aby im jednotliví tvorcovia vytvorili tzv. Autentické video. Keďže potom bol veľký chaos, väčšinou všetci značky pracne vyhľadávajú všetkých UGC tvorcov, či na skupinách na Facebooku, alebo e-maily, alebo správy, píšu na Instagrame, vyhľadávajú a tak ďalej. A nikde neexistovalo nejaký katalóg UGC tvorcov alebo influencerov, ktorí majú na jednom mieste nejaký profil a majú tam svoje profesionálne portfólio všetkých videí. My sme to urobili ešte kvázi lepšie a pridali sme tam ešte druhú hodnotu, a to je tá, že k týmto videám sa dajú dať fotky produktov, ktoré odporúča. K týmto fotkám vlastne pridáte affiliate linku, ktorá vám zabezpečí to, že keď na toto video človek príde a pozrie si aj tie produkty, tak keď klikne na tento produkt a príde do toho e-shopu a nakúpi, tak patričný tvorca, majiteľ toho videa získava patričnú províziu z predaja. Je to produkt, ktorý je trošku nadčasový, funguje to, na západe to už funguje, na Slovensku ešte nie, taktiež to funguje už na TikToku, ale funguje to len v Číne, v Anglicku, v Amerike, kým to príde tu, počítam tak za 2-3 roky, pretože nie je možné napojiť toľko e-shopov a značiek priamo na nejakú jednu platformu. Hlavne obíde človek, tá značka stále to isté písať, že dobrý deň, ako máte cenu, urobíte nám videjko. A ešte ďalšia vec v neposlednom rade, že je problém, keď aj na Instagrame hľadáte nejakých tvorcov alebo influencerov, tak musíte dohľadať v bio, že či tam majú mail. Ak nemajú mail, tak napíšte správu. Väčšinou veľa týchto tvorcov ani neodpovedá po mojich skúsenosti, takže preto Affilkit. Táto platforma má, si myslím, že veľkú budúcnosť.